Posledné úpravy pred zimou. Tieto citlivé druhy, nielen čerešne, marhule a ďalšie, potrebujeme pred zimou pripraviť, aby ten stromček potom mohol naštartovať opäť na jar. A rady, ako zlikvidovať bioodpad. Využívame, čo sa dá, napríklad aj z paradajok, samozrejme plody, ktoré ešte úplne nedozreli. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.